Sa mi zdalo, že tam je zavesený taký podobný ako mačky. Ďalší systém, hej? Tak dá sa ísť, jasné. Točí vodu, všetko bude môcť prestať. To môže otočiť, hej? Jasné, tak on ide, jednak ide krpom, ale aj okolo tým, hej, vlastne bojov. Tak ale prvýkrát tam. Jednu radosť si robíme. Ale zišlo to pekne. Na prvýkrát super. Chvália Majko, že na prvýkrát super. Koľko šlo si hodíš? Roman, ešte pôjdeš? Podľa na hovoria. Budeš takým vekom, že není takého mladý. Ja tiež som veľmi mladý, ale keď to typuješ, to bude vykrtný. Skoro.